Nie. Pokiaľ sa na koaličnej rade stretne, no. ako pán Hlína správne povedal, štarter mafiánov s človekom, ktorý raňajkoval s Kočnerom a dohadoval s ním generálneho prokurátora, s pánom Sulíkom. A s Matovičom, ktorý robil kšefty s Majským a ešte podvádzal na daniach, ešte aj zneužíval vlastnú matku na podvody na daniach. Keď sa takíto traja ľudia stretnú a do toho zoberú ešte jednu babko tak to nemôže inak dopadnúť. To no tým, celé že s. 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 Oni boli všetci od počiatku pokazení, šialení, absolútne nepripravení na vládnutie a tri roky tu preto rumplovali Slovensko. Ako je možné, že zomrie človek? za záhadných okolností, a tu sa tvárime, že sa nič nedeje. A riešime tu nejakého Navalného v Rusku, riešime tu nejaké prípady z celého sveta. Zomrel Milan Lučanský. Oni tu vytvárali ilúziu, že tu bola strašná skorumpovaná chobotnica 30 miliard a nakoniec sme zistili, že ich obžalovali kvôli trom tlačovkám. Kvôli tomu, že povedali pravdu o Kiskovi a Matovičovi, že sú daňoví gauneri. Toto je pravda a toto Slováci musia vedieť. A keď sa ma pýtate, že či budú ďalej pokračovať takéto nezmysly, no nebudú. Ale bude sa vyšetrovať každý čurilovec. Bude sa vyšetrovať Lipšic za to, čo napáchal a ja som presvedčený, že ak chcem mať spravodlivosť na Slovensku a poriadok na Slovensku, tak z úradu musí ísť ako prvý Lipšic, Čurilovci, Hamran a ďalší. Matovič so Sulíkom ešte raz. Tu tri roky vytvorili toto, čo tu dneska máme. A vy, tu máme? a vy, sa teraz, Ťažujete, vy sa teraz že tu je. Hej? Však vy ste súčasťou Sasky, vy ste kandidátom SAS. Ano. Vy ste vlastne prispeli k tomu, že takéto niečo sa tu deje. Tri roky tu Matovič s vašim Sulíkom, s vašou Kolíkovou, s vašim Grelingom a ďalšími rozvracali týmto spôsobom štát. A my sme za našich vlád takéto niečo nikdy nerobili. A vy sa teraz tvaríte, že aké to je hrozné. Však ste stratili pamäť? Opakujem, SAS je za toto zodpovedná. A ja súhlasím s vami, že je hrozné, že na Slovensku sme v situácii prakticky v také latentnej občianskej vojne a nielen teda v tých bezpečnostných zložkách. Ale že sa tu ľudia s iným názorom nazývajú, že sú dezoláti. Dokonca pán Šimečka, že svine nás nazýva ako voličov smeru a podobne. Toto je to nešťastné. Kedy sme my nazývali voličov koalícii alebo pravičiarov takýmto hulvackým spôsobom. Dokonca niektoré televízie hovoria o dezolátoch a podobne. Keď budeme vo vláde, tak vláda zastaví dodávky zbraní na Ukrajinu. To ľudia musia vedieť. Po druhé, nebudeme rešpektovať nákupy zbraní ako je Viper. To sú vojenské, námornické, útočné vrtulníky. Máme tu nejaké more, ideme napadnúť Madagaskar. Na čo to pre Boha potrebujeme? To ten nať naozaj podpíše čokoľvek. Jemu keby Američania chceli ponorku predať, tak ju kúpi a šupne ju do zemplínskej šíravy. On bol takýmto spôsobom submisívny voči Američanom. A toto musíme zrušiť. My odmietame ešte aj tu požiadavku, ktorá prišla zo samitu NATO vo Vilniuse, že budeme musieť dávať výdavky na zbrojne nad 2%. To jednoducho nikdy neprichádza do úvahy. Najmenej 2%, pán to znamená, že nad 2%, keďže najmenej 2%. 2%, toto nebudeme rešpektovať. My sa pozeráme na štáty ktoré sú v nato a ďaleko bohatšie štáty ako je Kanada 1,3 Belgicko 1,3 Slovensko 1,4 a tak ďalej. No. A my musíme mať 2 a vyššie. Čo sme sa zbláznili? Veď tu máme obrovské zdrážovanie. Sme druhá najchudobnejšia krajina v Európskej únii kvôli Matovičovi a Sulíkovi. A my teraz máme rvať peniaze do zbraní? Nie, Dobre. my budeme dávať peniaze do ľudí. Tak v prvom rade nie ťažké zbranie z amerických zbrojárských firiem, ale máme dobré vzťahy na všetky štyri svetové strany. Našou zbraňou musí byť diplomacia. Veď sme malý národ a jediná šanca, akým spôsobom vieme prežiť, je mať dobré vzťahy. A toto je naša filozofia. No, ale sme, a, tak na zároveň... to momentálne nejde, pán Blaha. Jednoducho. Ale dobre, ale aké však tak my môžeme... Aké môžeme, aké môžeme, aké môžeme chcete mať teraz dobré všetko. Ale prečo by ste nemohli prispieť k tomu, aby vznikli nejaké mierové rokovania, aby sa konečne zastavila vojna? Prečo nemôžeme podporiť čínsky mierový plán, brazílsky mierový plán a tak ďalej? Prečo my musíme nevyhnutne šíriť až rasistickú nenávisť, ktorá sa šíne zo strán západných mocností, ktoré si vedú svoju zástupnú vojnu voči Rusku na ukrajinskom území až do posledného Ukrajinca? Toto jednoducho nie je v slovenskom národnom záujme.